A jak nie je do piča aj ona, tak kurva oplujú. Povedz nám, čo si dnes robil. Dnes, chceš to vedieť od rána? Takže vstal som na to, že mi Ela, tá veľká, to hovedo hnedé, skočilo do postele. To ma zobudilo prvýkrát, tak som čosi čukal na telefóne, zaspal som znovu. Potom asi o hodinu neskôr prišla druhá do postele, takže som spal s dvoma psami. To ma zase obudilo okolo 10. Znovu som zaspal a potom som vstal asi 11. Okolo 11 som vstal. Prišiel som jak polomrtvola dole, dal som robiť kávu, išiel som do sprchy. Zobral som si kávu, sedel som pri telke. Rozmýšľal som, že čo budem jesť. Popri tom, jak som pil kávu. Spravil som si rýžu na sladko a potom som išiel cvičiť, keď som sa najedol. Mám na vajci hrčku. A počul som, že si legendárny dubnický lekár. Poradí mi, čo mám robiť. Ja sa len potrebuješ alpu a dlhé nechty a rozpúčiť ju v nechtoch. Zmačknúť ju celou silou. Nech praskne. Keby si máš vybrať medzi kamarátom a frajlou, frajla je čo frajerka, čo bude tvoja voľba? Ako, v jakej súvislosti? Ako o čo ide? Prečo by si nemohla mať obidve? Keď to je kámoš, tak ťa podporí o všetkom, nie? A jak nech je do piča aj ona, tak kurva, opluju. Jakže rozhodnúť medzi čím, ty kokot? Prečo mám ťa, ty kurva, vyjebána, to bola diaľka. To bola šupa. To niekto použil. Tam chýbala akože jedna kocka.